Premiestnenie silou si ukážeme ako prvé, potom premiestnenie do polo, potom technické premiestnenie. Po anglicky povedané muscle clean, power clean and squat clean. Ako prvé nastavíme si správny úchop. Najlepšie je použiť zámkový úchop, kedy si prstami pritlačíme palec okolo osky. Začíname z pozície mŕtvého ťahu. Pomaly ideme hore, kde sa kontinuálne rozšíril ten úhol pri mŕtvom ťahu. Zapojili sme špičky, potiahli sme tú osku, respektíve činku trapézami, vytiahli sme ramená hore, zatiahli lakte a dostali úplne na ramená, tak aby sme cítili, že celou váhou je na ramenách. Fajn. Ukážeme si pár. Bolo premiestnenie silou. Okay. Ako ďalšie si ukážeme premiestnenie do polo, kde sa bude líšiť hlavne v tom, že si dopomôžeme pánvou a pôjdeme trošku oproti tej oske, ako keby sme si ju nakopli, takzvané. Tak. Keď si ju nakopneme a zaťahujeme tie trapézie a ramena hore, tak ideme trošku oproti a podchádzame ju. Preto je to premiestnenie do polo. Ako posledné si ukážeme technické premiestnenie, kde tú os nevytiahneme do polo, ale budeme sa snažiť zísť úplne dole pod ňu. Tak, vyjdeme s ňou hore, nasledovalo nakopnutie a potom sme sa dostávali do drepu pod ňu a následne sme vyšli s ňou hore. Ukážeme si ešte?